Filip Horanský zvítězil v prvním kole kvalifikace na Challengeru v Praze, když porazil Janise Laurenta po setech 6-0, 6-2, tak jak byste zhodnotil ten zápas? Tak od začátku jsem byl lepší, si myslím. V podstatě to bylo len na moje hře, či urobím nějaké chyby, alebo zostanem koncentrovaný celý zápas. Tie dva gemy, čo som prehral v tom druhom sete, tak boli zrovna na mojom servise, zrovna som nejaké debly dal a troška som sa prestal sústrediť, lebo už sa to chýlilo ku koncu ten zápas, takže on mi nemal močím ublížiť úprimne, takže len o mojej hre to bolo. No. Čekal ste, že to pre takhle pomierne lehce? Nepoznal som toho hráča a nečakal som to tak ľahké, lebo v dnešnej dobe už asi na tom rebríčku moc nezáleží, ten istú vyhrať každý. Takže snažil som sa byť len pripravený dobre a vedel som, že keď zahrám svoj štandard, že by to malo stačiť dneska. Co bylo z vašeho pohledu dôležité dneska? Chytiť začiatok, aby som sa nedostal do nejakej krízy, nervozity, že by som prehrával zo začiatku alebo niečo, tak snažil som sa na ten začiatok sústrediť a jak som sa chytil, tak v podstate tá moja hra už potom bola dominantná. Mrzí vás ty dva ztracené gemy v tom druhém setu? Tak z hlediska do budoucnosti ma to mrzí, lebo by se to nemalo stávat, ta koncentrácia, tak troška si to vyčítám, ale v konečnom dôsledku som vyhral a zajtra to môžem zmeniť. No. Může pro vás být výhodou, že tady hrajete kvalifikace, nebo nevýhodou, že se spíš můžete třeba rozehrát víc? Myslím si, že berem to, jak to je. No, je to v určitém smere výhoda, pokud se kvalifikujem samozřejmě a budem rozohratý na těch hráčů, co dojedu. Zase, pokiaľ to budú nejaké ťažké zápasy, môžem byť troška unavený, neviem, či po kvalifikácii bude deň voľno, pre kvalifikantov asi nie, neviem, či to je finále, nedeľu alebo kedy. Takže berem to tak, že sa najprv musím kvalifikovať a potom budem riešiť, čo bude ďalej. No. Jak sa vám tady hrálo, bylo poměrně teplo, tak jaké byly kurty, čo pohledu? Celkom fajn, sedeli mi, kurty sú v dobrom stave, není to nejaké krivé, celkom je to tu rýchle, takže v pohode. Už jste se chvilku díval na své možné soupeře, tak znáte je třeba jednoho z nich, nebo koho byste si přál? Tak to je len tak zo zaujímavosti a v té hlavné soutěži se nedá vyberat, je každý dobrý hráč, takže to bylo len tak zo zaujímavosti a hovorím, ještě jsem prešel len prvé kolo kvaldy, takže ještě strašně skoro na takové úvahy. Já jsem myslel spíš pro druhé kolo kvalifikace, jestli se dobal na zápas. Pardon, tak nemám favorita tam, takže kdo vyhrá, s tím budem hrát, budem se snažit porazit a uvidíme. S čím jdete do turné, hlavně postoupit do té hlavní soutěže? Od zápasu k zápasu, no, tak najprv musím vyhrát tu kvalifikaci, hovorím najprv zajtra, ťažký zápas, pokud vyhrám zase další ťažký, takže zápas za zápasem a uvidíme, kam to dojde. Díky moc za rozhovor, ještě si v dalším kole. Děkujeme.